Na poslednom, keď bude konkrétna úroveň takú menšiu prednášku alebo diskusiu o tom, keď budete mať nejaké pripomienky alebo dotazy, na to prosím, prihláste sa. Pán doktor, čo bude vedieť, na vás odpovie. Ďakujem za privítanie, vážené dámy, vážení páni, milovníci histórie dobšinej. Tak ja, pokiaľ si ma nepamätáte, ja sa vám tak stručne predstavím hneď. Volám sa Ladislav Husár, som doktorom veterinárnej medicíny a ako dôchodca sa zaoberám históriou, ale medicíny, históriou medicíny. Takže tieto histórie, história miesta, obci a tak ďalej, to nie je moja parketa, ja som sa k tomu dostal viac menej ako slepá kura k zrnu. Ma to čosi vyprovokovalo, že som viac bádal v tomto štátnom archíve v Rožňove a v Košiciach a kdekade, kde sa dalo posáňať nejaké bližšie funkcie. Nebudem to rozťahovať nejak, je horúco, je skrátka čas na ísť k vode a na prechádzky a tak, a nie na besedy alebo prednášky. Takže dnešná, ja vás prosím, toto, čo dnes poviem, berte to ako neformálnu besedu s vami, pokiaľ by som niečo povedal také, ktoré, lebo viem, že vy ste viacerí, alebo viaceré ste účastníčky tejto štátnej československej obchodnej školy v Dobšinej, ktorá bola založená 1. septembra 1924. Odtedy prekonala niekoľko zmien organizačných aj nás, čo sa názvu týka, to o tom si povieme o chvíľu. Takže pokiaľ by niečo neštimovalo, ak sa povie, lebo tých prameňov historických, čo sa dátumov týka, čo sa tých názvom týka a tak ďalej, to je v tom galimatiáš, skrátka tedajší pani riaditeľia tej školy nesplnili tú povinnosť, že všetko odovzdávali do archívu, alebo že všetko archivovali a potom odovzdali do archívu. Vieme, že jak to bolo, a ja som bol vedúci funkcionár, takže viem, že veľa išlo do zberu, tak sa povie. No a už potom dodatočne sáňať tieto údaje jedine od vás, ktoré ste pamätníčky alebo pamätníci. Takže na dnešnú besedu som ja vybral, aj keď je tu pozvánke, že ste si želali história a rozvoj školstva Dobšinej. To je tak široká téma, že to nie, sa nedá za dve hodiny, alebo za pol dve hodiny sa to nedá nejak zostručniť. Takže ja som z toho vybral len akurát tú chýrečnú školu, ktorá vznikla vtedy v 24. roku, o ktorej mám dosť týchto podkladov, vďaka tu aj pani Anke Grobčíkovej a vďaka aj vám, ktorí ste mi, nebudem vás menovať, ale ste mi prispeli nejakým obrázkovým materiálom a nejakými výstrižkami z novín, ale budem sa venovať tejto škole, pretože táto škola, či si to uvedomujete, či nie. Ja nie som Dobšinčan rodák, ja som rodák z východu, ja som Šarišan, ja som teda zo Sabinova rodák. Ja som tu občanom Dobšinej od roku 1952, kedy som nastúpil, kedy som sa oženil na nový rok 1952. Sme mali sobášil nás. Pán predseda, tedy Lukáš sa volal, takýto bajúzatý baník a táto pani Malkačiaka Lukášova.
Prosím? Amalia. A sa bola táto matrikárka, takže boli ochotní aj keď bol sviatok, teda nový rok, nás osobašiť. Ja som ten doklad potreboval, kvôli tomu bez toho dokladu by som sa nebol sem dostal. Takže toľko na úvod a teraz hneď začnem o tej škole. Ona sa medicínsky povedané, bol to veľmi ťažký pôrod tejto školy. A síce dobšina bola troška vpredu pred ostatnými mestami a veľkými obcami, kedy bola dobšina veľká obec. Nebolo mesto, až neskôršie sa stalo mestom, ale veľká obec dobšina a nemala mestské zastupiteľstvo, ale mala tzv. Administratívny výbor na čele so starostom. Starosta bol vtedy v tom čase, keď sa začalo o tej škole hovoriť, o potrebe tejto školy bol, ja som ho nepoznal, ani neviem, to mi musíte pomôcť, alebo si dať spomenúť na ňo, bol pán Lichner. On bol starostom až dovtedy, kým nezvolili občania za starostu pána profesora Bimu. K nemu sa dostaneme o chvíľu. Takže sa dobšina bola v tom okruh pred ostatnými obcami, že mala bohatý materiál, teda žiacký materiál, myslím, mládežnícky, ktorý, keď skončil základnú školu a skončil mešťanku, bola jedna mešťanka tu, aj to s vyučovacím jazykom maďarským, a potom bola neskôr, a tá bola zlúčená potom s chlapčenskou, ktorá vznikla až po vyhlásení Československej republiky v 1919 roku a zlúčili sa do jednej štátnej mešťanskej školy. Ešte aj k tomu, keď bude čas, tak aj tej mešťanskej škole sa vrátim na pár niekoľkými vetami. A riaditeľom tejto štátnej, teda tej zlúčenej štátnej mešťanskej školy, dievčenskej a chlapčenskej, bol pán riaditeľ, teda pán profesor Bima. No a on prišiel, to bol vynikajúci profesor, turista, ohromne pasoval do tohoto kraja. A keďže mal vynikajúce vlastnosti komunikačné, styku s občanmi a snažil sa vyhovieť každej jednej prosbe občanov, tak nakoniec jeho zvolili za starostu mesta, teda za starostu veľkej obce Dobšina. Ešte aj o tom poviem pár slov o tom. Takže keď sa zlúčili tieto dve mešťanské školy, tie boli umiestnené v tej budove, kde je teraz odborná škola, teda pod evangelickým kostolom. A tejto. No a keďže boli prázdne miestnosti v ľudovej škole alebo v národnej škole, v základnej škole na jednej ulici, tak rozhodol potom pán riaditeľ Bima, rozhodol premiestniť mešťanskú školu zlúčenú, teda aj chlapčenskú, aj devčenskú, ako štátnu mešťanskú školu premiestniť na do budovy tejto základnej školy. Tým sa uvoľnila celá budova tej pod kostolom.
No a práve tá zohrala veľmi závažnú úlohu v tom, že sa Československá štátna obchodná škola dvojročná, podotýkam dvojročná, pretože vtedy neboli ešte obchodné akadémie, alebo neboli stredné hospodárske alebo stredné ekonomické školy, neboli. To bola obchodná škola. To tak vzniklo, že som hovoril o tom, že bolo tu veľa mládeže, ktorá nemala po skončení základnej školy tam ísť. Dievčatá, tie mali možnosť ísť na tú mešťanskú školu s jazykom, teda s vyučovacím jazykom maďarským, ale chlapci, tí mali jednu jedinú možnosť ísť na, teda vtedy sa to volalo učňovská škola, ale tá učňovská škola nebola zameraná vôbec na obchod, na cestovný ruch, na turistiku a tak, čo tu bolo atraktívne. Napriek tomu ročenky, ktoré som posáňal z tej učňovskej školy, vykazujú, že bola stále obsadená. Mala tri ročníky. A síce prvý, druhý a potom ten tretí, to bol ako, taký by som povedal, do života už čo pripravoval do zamestnania. Tak len vám prečítam, že aké bol zameraný na remesla. Všetko na remesla. Prečítam vám, že aké predmety sa tu učni mohli učiť a k akej profesii sa mohli dopracovať. Tak chlapci mali možnosť vyučiť sa za stolára, mlynára, krajčíra, kováča, kolára, obuvníka, pokrývača, zámočníka, čaluníka, mesiara, udenára, elektrikára a mechanika. Bolo toho dosť. Takže výber bol bohatý a každý mohol si teda mal možnosť vybrať. Pokiaľ chlapci chceli ísť študovať vyššie, na strednú školu vyššiu, ako teda skončili tú základnú školu, tak chodili buď do Kešmarku, alebo do Levoče, na tzv. Liceum. Liceum to bol predchodca gymnázia. No a to boli chlapci, ktorí skrátka mali perspektívu takú, že sa uplatnia v humanitárnych predmetoch, v humanitárnom odbore a že vyštudujú lekára, učiteľa, ja neviem, skáka, takéto sudcu a čo. No ale to museli absolvovať v Levoči alebo v tomto v Kešmarku. No, prvá vec bola tohoto nového riaditeľa tej zlúčenej mešťanskej školy, chlapčenskej a dievčenskej, premiesniť teda tú školu do tých prázdnych miestností základnej školy na Letnej ulici. No a druhá vec bola, že mu začalo vŕtať v hlave, že dobšina by si vyžadovala vzhľadom na, teda na to množstvo uchádzačov alebo žiakov, ktorí mali záujem ďalej študovať, že by si zaslúžila jednu strednú odbornú školu
zameranú na obchod, na turistiku, na cestovný ruch, na ochranu prírody. On bol všestranný človek, tento, hneď o ňom poviem. Takže od roku 1920 prakticky, vtedy začal intenzívny boj, by som povedal, o získanie tejto odbornej strednej školy obchodnej v Dobšine. A rozdielil sa ten boj, alebo tie iniciatívy na dva smery, alebo na dve takéto, by som povedal, takéto kombinačné a organizačné hniezda a myšlienky. A síce jedno takéto centrum organizačné, a čo sa iniciatívy týkalo získať tú školu, viedol pán Lichner ako starosta obce, veľký obce, a druhú viedol pán riaditeľ mešťanskej školy Býma. Keď sa, no a teraz prichádzam k tomu, že vám poviem, že jak sa stal pán profesor Býma, jak sa stal starostom veľkej obce Dobšine. On bol Čech, bol Pražák, sem prišiel, bol preložený ministerstvom školstva a národnej osviety v Prahe, bol preložený v roku 1919 za riaditeľa mešťanskej školy v Dobšine. Ale keďže mal takú podporu občanov a rodičov týchto žiakov, ktorí tú školu navštevovali, a mal toľko iniciatívnych myšlienok, ktoré chcel realizovať, skrátka plánov, by som povedal, tak prijal ponuku administratívneho výboru, teda ako dnešného mestského zastupiteľstva, prijal ponuku, že je tak obľúbený človek, že napriek tomu, že je Čech, že by ho občania chceli mať na kandidačnej listine za starostu mesta. No a tak. A tak on túto ponuku prijal, hoci vedel, že dojde, no, že v prípade, že bude na tej kandidačnej listine, že musí mať zázemie, že musí mať politickú podporu, ako už vtedy samozrejme existovala tá barlička teda podpory politických strán. On bol jediný Čech, teda, ktorý sa hlásil v národnosti českej v Dobšine. A ani nie tak českej, ale on vtedy nie. Keď nastúpil za prezidenta republiky Tomáš Garrigue Masaryk, tak on mal skrátka takú filozofiu aj s Benešom, s ministrom, vtedajším ministrom zahraničných vecí, že presadovali, že neexistuje slovenský národ, že neexistuje slovenská reč, že existuje len československý národ a československá reč. Takže aj v školách sa z maďarčiny a z nemčiny, lebo bola aj škola s vyučovacím jazykom nemeckým, sa prešlo na vyučovací jazyk československý. No a to je veľmi dlhá história, je to politická záležitosť, je to národná záležitosť a tak ďalej, o tom sa nebudem rozširovať. Dosť to na tom, že Býma, keď sa dostal na tú kandidačnú listinu, tak potreboval to zázemie,
političkej strany. A keďže bol ako československej národnosti a táta strana tu nebola, tak ju založil ako Masarykovú stranu práce tu v Dobšinec. No a tak došlo k tomu kurióznemu, čo Emil hovorí teraz, že bolo by ho treba naspäť, že to boli voľby v roku 1923 a aj skrátka získal jednoznačnú podporu ostatných strán, ktoré boli tu, no ja som ich nezrátal, že koľko ich bola, nie, to nikde nie je. Som nenatrafil na to, že by som bol mal možnosť ísť rátať, že koľko, ale bola to Hlinková slovenská ľudová strana, ako vedúca strana, bola to strana práce, teda neskôršie sociálna demokracia, bola to nemecká strana, bola to maďarská strana, bola to krátka, no komunistická strana bola. Takže tých strán bolo zo 12. Podľa mojho odhadu. No a keďže prišli voľby, no a strany sa museli vyjaviť, že koho podporujú, ktorého kandidáta na to miesto starostu, tak sa dohodli, si predstavte, že sa dohodli tieto strany, ja tomu hovorím, že vtedy sa všetko pri pive dohodlo. Tak aj tá škola vznikla pri pive. Takže vtedy boli schopní sa dohodnúť v priebehu pár hodín a za kandidáta číslo 1 všetci dali Bímu, profesor. Tak prišli voľby, Bíma bol jednoznačne zvolený. Ten nemal protikandidáta a jednoducho národ ho, alebo občania veľkej obce Dobšine ho mali veľmi radi. No a tak si uvedomil, že nemôže sedieť na dvoch stoličkách, že nemôže vykonávať aj funkciu riaditeľa mešťanskej školy a aj robiť starostu, tak to vtedy fungovalo, takže dal ako podnet na ministerstvo školstva a národnej osvety v Prahe, aby skrátka ho pozbavili, že on nechce sklamať dôveru občanov Dobšinej, že bude vykonávať až do roku 1927, bude vykonávať túto funkciu starostu, ale že aby stanovili miesto neho druhého riaditeľa. No. A tak sa stalo, že Vima ostal na celé to volebné obdobie ostal starostom, no a mám jeho korešpondenciu, takže veľmi zaujímavé veci. Čiže po Lichnerovi sa ujal tejto agendy písomnej toho styku s ministerstvom školstva a národnej osvety ohľadne ustanovenia tej obchodnej školy v Dobšine sa ujal Býma. Tak vlastne jemu sa pripisuje, že on bol otcom z rodu tejto školy. No a tak dospelo to do takého štádia, že bolo treba hľadať kontakty so zodpovednou osobou na ministerstve školstva, ktorý mal pod palcom všetky odborné školy a od ktorého záviselo, že kde sa tá škola ustanoví a v ktorom meste alebo v ktorej obci. A skrátka, že
zabezpečí aj dostatok učiteľov alebo profesorov na tejto škole. No tak teraz ešte poviem pár slov k tomuto, tak sa vrátim k tejto téme, poviem o tom profesorovi Bímovi. No tu je len na doplnenie jeho charakteristiky, že Bíma sa svedomite staral o rozvoj mesta a potreby občanov, u ktorých si zásluhou svojich ústretových, rozvážnych rozhodnutí získal všeobecnú úctu, rešpekt a sympatie. No a teraz prišiel rok 1924. Dovtedy od 1921, to vám o chvíľu tu vám prečítam pár úryvkov z tej korešpondencie, ktorú viedol pán Lichner z ministerstva školstva. Od roku 1921 do roku 1924 to bolo ako bolo parketa pána Lichnera starostu. Ale od 24. roku už sa toho ujal v plnej miere pán profesor Bíma a využil túto príležitosť, že istý sekčný šéf, pán Alois Pižol sa volal na ministerstve školství a národní osviety v Praze, ktorý mal pod palcom všetky stredné odborné školy, tak ten prišiel na inšpekciu do štátnej mešťanskej školy v Dobšine. No a to, tá inšpekcia sa týkala ešte riaditeľovania pána profesora Bímu, riaditeľa mešťanky, takže on mu bol plne k dispozícii. No samozrejme, že bol Bíma bol natoľko diplomat a natoľko schopný človek, že on toto využil, tú inšpekciu, využil nie v prvom rade na to, že by sa triasol svoju stoličku, alebo že by sa bali, ak dopadne inšpekcia, ale v prvom rade o to, aby toho sekčního šéfa, toho Bímu, aby mu ukázal tú nádheru dobšinského okolia a vedel o ňom nejaké takéto podrobnosti, že ten Pižol, čo je rybár, že rád muškári a skrátka, že obľubuje muškári na Pstruhov, Lipňov a tak ďalej. Ubytoval ho, 3 dni trvala tá inšpekcia, ubytoval ho v tej budove, ktorá je vedľa, ktorá vlastne bola postavená vedľa teda tej školy dnešnej, tej odbornej školy, pod kostolom evangelickým, tak tam tá druhá budova bola postavená teda ako bytovka pre pedagógov, pre učiteľov, profesorov. Prosím? No ako takže on mu tam zabezpečil, toto vypadne mu jeden apartmán. On bol veľmi skromný človek, ten Pižol. A to vyplýva z toho, že teda prijal, samozrejme, to viete, aj vtedy to všetko išlo na diety a to každý chcel aj vtedy zarobiť na tých pracovných, služobných cestách. Tak ubytoval ho v tejto s výhľadom na Dobšinský potok a do parku. No a vedľa bola budova školy, ktorú mu ukázal ako prázdnu, a takisto s výhľadom otvoril okna a s výhľadom Dobšinský potok. No a Pižla vtedy tak dostal, teda tak ho spracoval, že Pižl skoro omdlel,
keď sa vyklonil z okna a hovorí, že inšpekcia skončila, že je vynikajúci výsledok, že nemá absolútne nejaké pripomienky, že skrátka taká škola, mešťanská škola, ako je v Dobšinej, že by mala slúžiť a že on sa o to postará, že bude slúžiť ako vzor mešťanským školám v celej republike. No a takto vyklonený z toho okna, hej, pozeral na Dobšinský potok a tu mám zachytenú jeho túto, jak povedal, že pán kolega, vy si tu žijete ako v raji. Vy si tu žijete. To nie je obyčajné mesto, alebo obyčajná obec. Vy si tu žijete ako v raji. Vám tu pstruhy vyskakujú z potoka a lipne. Hovorí, však to nikde nevidno. Teraz, jak ste to dokázali toto? A kto toto? No a hneď sa z neho stal perspektívne sa potenciálny rybár Dobšinského revíru rybárskeho. Takto bol píšel spracovaný, ako čo sa týka Dobšinej a okolia. Druhá strana, ktorá ho spracovávala, toho Pížla, tu viedol pán profesor Pilous, ktorý bol, pôsobil, vtedy to bol tiež Čech, ktorý pôsobil v tom čase na štátnej obchodnej škole v Trenčíne. No a Pilous chodil so svojimi žiakmi, on bol zase vynikajúci, z dnešného hľadiska sa to ani nedá predstaviť, že čo to on dokázal so žiakmi, len čo sa turistiky týka, čo sa poznávania prírody týka, čo sa poznávania Európy, sveta týka. On dokázal so svojimi žiakmi s jednou triedou vždycky každý rok vycestovať na školský výlet, ale nie na Krásnu Horku, alebo ja neviem, niekde do Metliara, alebo kde. Ale on, jak niečo počul a čítal, že ja neviem, v Turecku, alebo v Iráne, alebo na ďalekom východe, skrátka, že je niečo atraktívne a že lákajú turistov to pozrieť, hej, ako cestovateľov, ako v rámci turistického ruchu, tak on sa okamžite dal začiatkom školského roka do práce a oboznámil, žiakov, urobil takúto anketu, či by boli ochotní ísť na takýto výlet, trojdňový, päťdňový, týždňový. A keď si získal podporu u žiakov, tak samozrejme on aj na to pamätal, že mali takýto fond založený z vlastnej činnosti, z kultúrnej aj z nejakej pracovnej, fyzickej činnosti, že si zarobili tí žiaci na brigádach. Takže to dávali do spoločnej pokladnice a potom z toho hradili určitú časť týchto výdavkov. Len toto je zaujímavé, že pán profesor Pilous, že bol natoľko zbehli v tej oblasti cestovného ruchu, že sa mu nevyrovná dnes žiadna cestovná kancelária, pretože on vtedy mobily neboli a telegram tiež ťažkopádne fungovali. Telefóny to bož, takže on dokázal v rámci Európy napríklad zorganizovať, ale do detailu, školský výlet tak, že ešte aj to mám zabezpečené, že ja neviem, z Zürichu, zo Švajčiarska, do toho a toho mesta,
že použijú ten a ten výklik podľa cestovného poriadku, ktorý bol nemenný, ktorý toto, on to všetko písomne vybavil a vybavil aj zľav. Takže to podstatné bolo, že všetky tieto výlety s veľkou zľavou absolvovali. A nie len vlakom, ale aj loďou, aj jak on hovorí, rebriňakmi, aj všelijakým spôsobom, jak sa vtedy dalo. No, toľko o tomto panu profesorovi, ktorý zorganizoval, keď sa vracali z výletu cez Dobšinu práve, to, teraz neviem presne, že neboli na akom okruhu so žiakmi, no a utrmácaní, hej, prišli do Plešica, z Plešica vlakom do Dobšinej, a že v Dobšinej také privítanie, ako dostali oni, cudzí, teda z tohoto, z cudzej školy, hej, nebolo vtedy nejaká družba, alebo čo, skrátka Trenčianská štátna obchodná škola so žiakmi, a oni došli večer, alebo podvečer, došli sem do Dobšinej. No a to preto rozprávam, že tak získal on teda toho Pižolta, že mu pripomenul, že keď prišla Dobšina na pretras, či sa môže umiestniť škola v Dobšinej, či nie, tak mu pripomenul, že taký pohostinný národ, jak je v Dobšinej, že taký nestretli nikde, že takú čarokrásnu krajinu, jak je Dobšina, Dobšinské okolie, neuvidí nikde. A že také pohostinstvo, jak poskytli Dobšinčani škola, táto mešťanská škola, mala vtedy noc na háreň pre žiakov. A keďže a to bola veľkokapacitná nocľaháreň, tam bolo vyše 100 týchto lôžov, takých vojenských, by som povedal, takých príční. No a oni, keď prišli a požiadali a boli bezradní v Dobšinej na tomto, na stanici, no hneď sa im prihlásili, jak zistili Dobšinčani, že sú v ťažkostiach, tak sa im prihlásili. Na vozoch ich doviezli pred mešťanskú školu, zoznámili s pánom riaditeľom, pán riaditeľ okamžite im poskytol nielen nocľah, ale ešte aj program do noci, hej. Oni prišli podvečer, tak zoznámil ich tu ešte aj z koho považoval za potrebné. No a tak sa oni tu ohromne cítili, títo žiaci na čele s tým pánom profesorom. Tak on zorganizoval to druhé stretnutie, ktoré bolo vlastne rozhodujúce, že využil ten termín, keď sa pán Pižol, ten sekčný šéf, ktorý mu učaroval tento Bima, tak využil toto, keď sa on vracal akože do Prahy, tak ho požiadal, aby prerušil cestu v Poprade, že by chceli s ním rokovať, nie teda písomne, ale priamo z očí do očí. A tak ten pán Pižol súhlasil a stretli sa pán profesor, no, Bima tam nebol. Prosím, Pilos. On, pán Borovička, riaditeľ štátnej obchodnej školy v Trenčíne, jeho zástupca
tretine toho riaditeľa školy a pán Pižo. Títo štyria sa stretli v kaviarni Tatra v Poprade. No a bolo horúco, jak teraz, to bolo leto, tak samozrejme smední boli, tak preto hovorím, že tým škola pri pive. Smední boli, pomohlo pivo, skrátajú tým zmenšovať smed. Tak hasí smed. Takže išlo pivo za pivom a to vám musím prečítať, teda aspoň záznam z toho rokovania, pretože to bolo veľmi zaujímavé, že koľko námietok mali Česi proti, na čele s týmto pánom Pižlom, koľko námietok mali proti tomu, aby sa obchodná škola umiestnila do Všimej. A to ten pán Pižl, ten hovoril, že on už dávnejšie uvažoval, už od toho 21. roku uvažoval o tom, že jednu takúto odbornú školu to dostal ako za úlohu umiestniť na východnom Slovensku. A do úvahy prichádzali tri mestá, a síce Revúca, Rožňava a Rimavská Sobota. Prosím? Dobšina, nie. A poviem vám, že prečo. Lebo ten pán Pižl sa dopočul, že v Dobšinej že je veľa Nemcov a že Nemci sú jeho nepriatelia, lebo on v tej funkcii, ktorú mal na ministerstve, že zrušil v tom 19. a 20. roku, že zrušil nejaké nemecké, teda nejaké školy s vyučovacím jazykom nemecký. No a to sa celá kritika nemeckej strany, alebo tohoto karpatského spolku, to sa hrnula na jeho hlavu, hej. Tak on sa bál, že štátnu školu, že vláda si nemôže dovoliť umiestniť štátnu školu tam, kde sú nemeckí nepriatelia. No a na to, keď toto vysvetlím, keď to teraz skoro nájdem, tak hovorím, že čítam tú korešpondenciu. Že ideš do dobre. No tak, to nevadí, vám to poviem takto svojimi slovami. Ale nakoniec sa to zvrtlo na tom, že ten pán Pilous, ktorý už Dobšinu a okolie poznal do detailu, tak ho presvedčil, stále ho presvedčil, že nakoniec ho presvedčil o tom, že čo sa Nemcov týka. Takže to je minulosť, že Nemci predsa boli vyvezení a boli postrieľaní a čo? Hovorí, ostalo tu pár, hovorí, ktorí sa do politiky vôbec netentujú, hovorí, nemiešajú. A ani do školstva nie. Takže ho nakoniec presvedčil, že musí si to rozmyslieť. No a tak, nie je napísané v tej korespondencii, že koľko pív vypili a pri ktorom pive mu kresla hlava na znak súhlasu, že hovorí, no dobre, presvedčili ste ma. Takže takto súhlasil s tým, že tá obchodná škola
bola umiestnená do Šine. Ešte jedno, jeden tento boj sa zvádzal ohľadne. Dobšinčani neboli spokojní veľmi s tým, že dvojročná škola. Oni chceli štvoročnú školu. Myslím teda predstavenstvo, alebo teda ten administratívny výbor usiloval o to, aby tu bola štvoročná s maturitou. No ale vtedy ministerstvo trvalo na tom, že žiadne štvoročné obchodné školy nebude inštalovať, že tie, ktoré inštaluje, tak tie budú dvojročné a tretí, prípadne tretí tento ročník, kde bude ako taký ako nadstavba. No a tak sa stalo, že od toho roku, od 1. januára, no hej, ale ešte záver tejto pivárskej partie poviem, že keď tomu Pižortovi klesla hlava a povedal, že presvedčili ste ma, že áno, dobre, tak bude v Dobšinej tá škola. Takže ešte poslednú túto mal pripomienku, hovorí, ale ešte nie som rozhodnutý 100% preto, lebo Dobšina je zapadák. To je Pánu Bohu za chrbtom, nemáte tam dopravu, nemáte teda železničnú túto slabú, máte tam zlé komunikácie, máte tam kopu krás všelijakých toho poriadku, ale dostať sa k ním je problém. Jedine všade sa na tých rebriňákoch sa prepravovali. Takže hovorí, no a čo to, že je zapadák, hovorí, tak čo to súvisí s tým, že by tam mohla byť škola? No to, že tam mi nikto nepôjde, ani jeden profesor, ani zariaditeľa, nikto tam nepôjde do takého zapadáka. Hovorí. No a na to ten pán Borovička, riaditeľ mešťanskej, či tejto obchodnej školy v Trenčíne, ten vtedy šťuchol do toho pána Pilovsa a hovorí mu, že ty by si tam išiel, nie? A on si prikývol, že je. Na to Borovička hneď povedal, pán Sekšnišev, tu máme hneď prvého, menujte hneď túto sediaceho kolegu, pána profesora Pilovsa, menujte za riaditeľa obchodnej školy v Dobšinej. To ho zarazilo a hovorí, že obratil sa na Pilovsa a hovorí, a vy by ste tam šel? A on hovorí, veľmi rád, hoci bol ženatý, už mal deti, v Trenčine sa mu veľmi páčilo, aj rodine, mal tam všetko, čo bolo potrebné. No ale ako turista, on priamo teda tak loboval za tú Dobšinu, že skrátka lepšie ani nemohol. No tak to sa potom obrátil na tohoto, na Pilovsa, všetký šéf, a sa ho opýta a hovorí, no mohla by byť o tom reč, ktorý máte definitívu. Definitíva to znamenalo vtedy od masarykovskej demokracii v administratíve to znamenalo toľko, že kto dostal štátnu službu, nezáležalo na tom, že či učiteľa, či cestára, či ja neviem, zametača ulic, alebo čo, ale dostal dekret, že je štátny zamestnanec, tak tomu sa hovorilo definitívne. Nemohol dostať výpoveď, len tak z ničoho nič, z rozmeru vedúceho. Áno. Takže to sa volalo definitíva. No a sa opýtal toho
profesora Pilovsa, či má definitívu, ako v tom Trenčíne, hovorí, samozrejme. A to znamenalo, že aj aprobáciu, teda definitívu dostávali tí učitelia, tí profesori, ktorí mali aj príslušné vzdelanie, teda nielen to základné pedagogické, ale mali aj čo sa odbornosti týka, tak mali, ktorý mal univerzitu už, ktorý mal len vyššie stredné školy, stredné vzdelanie, ale mal dekret v ruke, že je, skrátka, nemôže s ním nikto zametať. Jedine ten, kto mu dá menovací dekret. No to tak, tak sa stal pán profesor Pilovs prvým riaditeľom štátnej československej obchodnej školy dvojročnej v Dobšinej a 1. septembra 1924 sa začalo vyučovanie. Predstavte. Riešiť hráči. To je jednoduchá korespondencia, na to minister samozrejme. V zákonitej lehote dal pekne odpoveď. No a to pokračovalo potom to totiž od toho roku 1921 do 1924, keď bola ustanovená tá škola, prešli 4 roky zbytočne. A síce zbytočne teda z tohoto dnešného pohľadu, pretože neboli vysporiadané majetkoprávne veci. Ministerstvo, keď už ten pán Bížel, čo som rozprával, že súhlasil s tým, že bude umiestnená škola v Dobšinej, a pán starosta Víma skrátka sa mu zaručil, že budova je prázdna a že ju má k dispozícii, teda pre tú obchodnú školu, tak ministerstvo dalo požiadavku, že dobre, keď je budova prázdna a tento ju videl, ten pán Bížel, že je s tým oboznámený a že sa mu páči, ale že treba tam urobiť minimálnu prestavbu tak, aby sa tam zabezpečil byt pre riaditeľa, komfortný byt pre riaditeľa tejto obchodnej školy. Na to, jak sa dozvedela evanjelická nemecká cirkev, ja nie som evanjelik, nevyznam sa v tej hierarchii, jak to bežalo vtedy, pretože čo som našiel tieto doklady, tak evanjelická cirkev ako majiteľ tejto budovy, respektíve obidvoch, pretože druhá budova bola postavená ako ubytok, alebo ako byty pre učiteľov. Takže oni, keď sa dopočuli o tom, a v maďarčine, v tej korešponencii, teda v archívu, to figuruje ako a Nemec, Evangelikus Nemet Neuedlen, to znamená doslovný preklad, je to ženský spolok evangelický. Že prečo je to tak a že oni to spravovali všetko, teda ten majetok. No a jak sa oni dopočuli, že sa tam ide robiť nejaká prestavba a bez nich, že oni nevedia o tom a oni sú majiteľmi týchto budov, tak išli po kľúče od budovy ku pánu riaditeľovi, ku pánu starostovi Bimovi. Pán starosta Bima im nechcel kľúče vydať, s tým, že zkrátka ministerstvo ho poverilo, aby on tú prestavbu, alebo teda ten byt tam zrekonštruoval. No a na to oni podali ten evanjelický ženský spolok, alebo církev, tam Boh vie, jak to bolo, podali trestné oznámenie na starostu a na obec, teda na administratívny výbor veľkej obce Dobšina. A išlo to na súd.
A na súde sa to ťahalo, ťahalo, zase sa stratil nejaký čas. Boli pre a proti. Nakoniec to prestalo baviť aj jednu stranu, aj druhú stranu. Tak, jak sa povie, mesto naškrabalo, alebo teda tá veľká obetovčina, naškrabali 400 tisíc korún českých, alebo teda československých. O tom mám tu aj doklad. A vyplatili tú cirkev, vyplatili tak, že vlastníkom sa stalo mesto. A to je tak, že keď sa mesto stalo vlastníkom, tak to znamenalo, že vlastníkom je československý štát. No, v drž, alebo v spravovaní teda tejto školy. Takže tak sa stratilo veľa času. No a tu je kopa korešpondencie o tom, keď si zase starosta vymenia listy s ministrom a ešte aj s námestkom ministra a tak sa skrátka hľada nejakú oporu. A nakoniec týmto listovým stykom nebol spokojný ani jedna, ani no tak vlastne len táto dobšinská strana nebola spokojná, že jednak pošta dlho trvá, kým to pošta doručí a zase kým sa odpoveď dostane naspäť a čo. Tak rozhodol ten administratívny výbor, teda to mestské zastupiteľstvo dnešné, rozhodlo vyslať dvojčlennú delegáciu priamo k ministrovi. No a tak bol vyslaný, tak odhlasovali, že bol vyslaný starosta Býma a bol vyslaný ešte jeden pán z toho už teda neviem skoro meno. No a oni, aby sa cesta využila, tak to teraz odbočujem troška od tejto témy školskej, ale v tom čase pred prvou svetovou vojnou, čiže v tých rokoch 1910 až 14 vznikli dva veľmi, veľmi smelé projekty, čo by som chcel ako spracovať. Mám k tomu podklady. Na stavbu železnice jeden projekt bol z Rožňavy do Dobšinej a z Dobšinej rovno cez Kopec a cez Verná do Popradu. Do Popradu. A druhý projekt bol z Rožňavy do Betliara a z Betliara odbočka cez Súľovu zase. Tak to samozrejme na Spišskú Novú putu a Spišskú Novú Ves. Takže aby bola zabezpečená železničná doprava, no to o tom teraz nejdem sa rozširovať, dôvody aké boli, pretože to boli to viac menej dôvody ekonomické, hospodárske dôvody, a politické, strategické dôvody. Tie projekty parádne, to na tú dobu, ako boli vypracované, predsa takýto výškový rozdiel, my máme jeden takýto krásny, tento realizovaný, to je tento Vernár. Prosím, Čvermov. Áno. Áno, takže toto tiež malo ísť cestou takýchto slučiek, tunelovým spôsobom, hej, sa dostať na druhú stranu z Dobšinej, prekonať ten tých 400 metrov minimálne ten výškový rozdiel. No, veľmi smelé projekty. No, takto prekazila, vlastne už všetko bolo pripravené po tej projektovej stránke, dokonca bolo vydané, aj tento doklad mám, bolo vydané povolenie
predbežné stavebné, či jak sa to volá teraz, na začatie, na započatie. Územné povolenie, to áno, ale aj na začatie týchto prípravných prác stavebných, áno. Takže prišla do toho vojna v 14. roku a všetko padlo, teda vyzotel. Odtedy potom už nespadla ani zmienka o tej trati, hoci teda by to bol tiež unikát, keby sa to bolo realizovalo. No. Aj peniaze na to malo ministerstvo, teda hovorím, strategický chodník, tento to bol projekt, takže ministerstvo obrany malo na to veľkú túto participáciu a zabezpečovali sa peniaze cez ministerstvo obrany. Tak toľko ešte k tomu, tej korespondencii. No tu je napríklad o tých kľúčoch. Nič je podpísaný, týmto vám úctivo oznamuje, že Evangelická nemecká cirkev v Dobšinej podáva žalobu na našu obec za to, že kľúče od budúcej obchodnej školy držím u seba a nechám si tieto vydať nikomu. Teda nemienim to vydať nikomu. No a opis tejto žaloby vám zasielam, to ako starosta zasiela ministrovi školstva, hej, opis tejto žaloby vám zasielam, aby s tou žiadosťou boli takí láskaví obratom mne poslať ďalšie pokyny v súvislosti s tou žiadosťou, s tým trestným oznámením. Pojednávanie tejto záležitosti bude 14. júna pri okresnom súde v Rožňave, ale... Musíme mať stanovisko. Čo teda prosím o súrne vybavenie. No. No a tak to som povedal, že... Je to ináč všetko ručne, tam si ale každé písané, každé to ťažšie činka. No a pokiaľ je to... Pokiaľ je to v slovenčine, no tak to nebol problém toto spracovať alebo teda prečítať, ale pošli je, že staršie spisy pred koncom vojny z toho roku 1900 až 1914, to sú väčšinou nemecky písané, až švábskom písané a to Brkom. Hej, takže keď viac pritlačil, to hrubšie, keď to úplná grafika, tak nie je to ľahké. Veľa času to vyžaduje, takéto bádanie. No, teraz ešte nám vyjde čas, máme tu pol hodinku, tak nám vyjde čas ešte, aby som vám ešte jednu významnú udalosť povedal, keď sa pán riaditeľ Bima stal riaditeľom Mešťanskej školy v 1919 roku, dostal menovací dekret. No vtedy, teraz si predstavte túto situáciu. Povedzme, 150 žiakov na štátnej mešťanskej škole a z toho sotva 50%, sotva 50% vedelo slovensky. Učitelia, a naraz, ja sa poviem, z jedného dňa na druhý deň bolo treba učiť v československom jazyku. A nemal kto, nebolo kto. Jeden jediný učiteľ bol nejaký z Rejdovej,
stvari... Prosim? Kratom. Oni mati karakter. To si mi mislili. Ktorý teda bol diplomovaný učiteľ a vedel slovensky. Takže v roku 1922 skončila štúdia učiteľské, moja to teraz nepreto prezentujem, že sa stala mojou svokrou, alebo ja som sa stal nezaťom, ale dám vám to predsa len takto nazrieť, že to som ja zostavil takúto kroniku týchto rodiny Laufovcov. Ona bola rodina Osadská. Osadská, možno, že si ju pamätáte viacerí, alebo viaceré, že si ju pamätáte. Anička Osadská prišla 1. septembra s menovacím dekretom Ministerstva školstva a osvety v Prahe na štátnu mešťanskú školu v Dobšinej ako prvá slovenská učiteľka v republike vôbec. No, tak toto je tu všetko dokladované, tuto môžete začať od toho, kde sú tie fotografie. Predtým sú tieto doklady. Nech sa páči, pozrite sa, len mi to v poriadku vráte. To je vysvedčenia všetky a to, no samozrejme aj svokra som. Do toho. Takže o tom sa tiež nikde nedočíta človek, že myslím v kronikách mesta alebo v análoch nejakých dejinách stredného školstva, že Dobšinej nastúpila prvá slovenská učiteľka. A tu sa zoznámila s Laufom na Ochotníckom divadle. No a ináč ona bola ako diplomovaná učiteľka týchto domácich náuk, ručných prác. Práce v domácnosti. Práce v domácnosti. Krátka takto, ako Sukola, tá mešťanská škola, rodinnú školu. No, zúčastovala sa, tí žiaci zúčastovali sa krásnymi týmito prácami drevárskymi, rezbárskymi, nejakými týmito, jak pod jej vedením na výstavách a tak ďalej. No, sa ktorým rokom aj vyjaš? Nebola svokrát. Áno, 1897. Zase by myšla. Dobre hovoríš, Emil. Dobre hovoríš, Emil. Len rok si sa jeden rok si pomýlil. 1906 bola ona rodina. A jej manžel Lauf bol 1907. Takže ona 1907. Lauf sa páči, čo bol veľa raz bývalo. A ten bol 1899. Áno. Za to som len tak dal. Čiže príbali, že si bol kričná. Ten bol 1899. Oni boli susedia. Ale nie som tak chodila u literatúry. Aj na to je No, teraz vám ešte prečítam, lebo to sa nedá takto vlastnými slovami. O tom pánu profesorovi Filovcovi. Ja by som nezabudol ešte. Tu sú nejaké tieto obrázky.
No, takéto ročenky vychádzali každý rok, obchodná škola. To je ročná správa, hej? Áno. Ale bohužiaľ... Nie, nie. Archíve som jasne našiel. Len dve tie ročenky. No, na charakteristiku tohoto, pána riaditeľa Pilovsa. Ruku ešte tam ide točiť. Na začiatku je to, že... To bolo práci na Taliansku, Penanta? Nie, nie, nie. Jako prišli, čo je Krenocová? Nie. No, tak keď vás to zaujíma, tak len na charakteristiku toho, čo som povedal, že pán riaditeľ Pilovs, ktorý bol prvým riaditeľom obchodnej školy, že ten bol ohromný turista a teda ten poznal každý chodníček a každý jeden kvietok a každú usadlosť a tak ďalej. Takže tu píše o tom, že to bol vtedy ešte pôsobil na obchodnej škole v Trenčíne, že pred prázdninami 1924 som viedol spolu s profesorom Jaroslavom Porovičkom výlet študentov z našej obchodnej školy v Trenčíne do Tatier. Nič zvyčajné cestou cez Žilinu, ale na východ cez Bánovce a Prievidzu, tak odtiaľ pešo cez vrchy do Krevnice. Pešo. Áno. Poviete deťom, že pešo tam. Áno, takže takúto trasu volil, kde sme s tamojším sokolským dorastom mali večer. V Mincovni, my to im ukázali, v Mincovni oni sa oboznámili. S týmto sme videli nové 5 korunáčky a potom vlakom cez Volen Plešivec do Dobšinej. Tam nás veľmi priateľsky privítali a prenocovali vo vzorne upravenej študentskej nocľahárni. Emil, vtedy ešte Čuntava nebolo. Usporiadali a prenocovali vo vzorne upravenej usporiadali večierok, ako teda títo Žiťani, a na druhý deň nás previezli na surmanských rebríňákoch až pod jaskyňu, ľadovú jaskyňu. V tom čase nechodil ešte autobus do Popradu a preto nás na tých vozoch neskoro večer cez Bernár a Kvetnicu dopravili do Popradu. V ľadovej jaskyni sa žiaci veselo klzali v júni a v diaľke cez chrbáty slovenského Rudohoria bolo vidieť tatranské Končiare. V Tatrách sme sa prištverali na Osterú, člnkovali na Štrbskom plese, zašli k vodopádu
v doline Mlinica a cez Žilinu vrátili sme sa do Trenčína. Z pekného výletu. Spomínali sme na milú dobšinu a ja hlavne na Bílmove starosti o zaplnenie prázdnej školy nad potokom Dobš. Tak to je to ako jeden domáci výlet, len takto na ilustráciu, že oni nepoznali nejaké prekážky, pustili si trasu, pojedeme tam, na, kde sa bude dať, prenosujeme, kde nie, tak pokračujeme ďalej a takto. Ale teraz, keď tu popisujete to napríklad parížske, no tak si vás nebudem teraz ja unúvať, lebo to samo o sebe. Parížsky výlet, napríklad, keď on dokázal do žiaku ísť bez prostredkov, bez všetkého možného a vybaviť nejaké zľavy cestovné a tak ďalej. Do Paríža a v Paríži pobudnúť na svetovej výstave. A bol rád, že to isté urobil potom druhý rád, Benát napríklad, hej, vycestoval celou prijedou do Benátu. Tretí raz vycestovali, bol sled, sokolský sled v Prahe.